Vieš čo dneska za deň? Presne tak. Chcel som si dať by the way dneska inak, že stimulant free workout. Piča pojebaná, skurvená. Opa. Počul som inak, legenda je, že vraj taká chalani, že keď užijete kód skladník 5, tak vám k tomu pribalia aj hrebeň. Hypernikos. Nejdem to vlastne ani pretože idem si ho rovno najebať. No, takto vonia dobrodružstvo, chalani, to vám povím. Káš? Industrial hazard, ja tomu už úplne chápem. Tak vyskúšame, že dať jednu. Ty kokot, ale vyzerá to ako heroj. Ty kokot, chalani, ale začína ma potiť a teraz neviem, že či to je z tej pretréningovky alebo z toho, že mi jede klíma. No ale ako zatiaľ mi to nepíše, takže ako ja nevím, ako co, no. Ja nevím, ako co teď mám delať, no. Asi si ešte trošku si umaškrtím ešte. Ale už som možno taký, že viete čo, ja si iba dám na to taký degustačný doťuk takzvaný. Iba si tak na jazyčok dám, že proste vieš. Ako keby som si azbestdous najebal, no. Ty kokot. Teraz mi že strpla papola. To je trpké jak kokot tá príchuť. Dajte do komentu, akú príchuť ste si objednali na chalani. Či je iba hen tento Industrial Hazard taký trpký, alebo ten Absolute Pain tiež. Popiči. Nepamätám si toho veľa z tréningu, ale bolo to popiči. Vrelo odporúčam aj skúseným feťákom.